začneme takýmto poznatkom zaujímavým. Podľa aktuálneho celosvetového prieskumu sa pri spoločných stretnutiach s ostatnými ľuďmi 80% času venujeme sťažovaniu sa. Reptáme na všetko a na všetkých. No, náš prípad, to dúfam, dnes nebude. Pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica. No, tak... Milan Kňažko. Dobrý deň. A Jano Snopko. Dobrý deň. Tak je to tak, no, však nakoniec aj... Mne už dosť leziete na nervy, hoci sme sa dávno nevideli. Ale sťažovanie to je povahová črta. Súhlasím. A veľa ľudí to má. Ja si myslím, že to sa volá kverulantstvo. Taký, čo sa furt sťažuje, je kverulant. A je taký príklad, že niekto, keď je pohár do polovice plný, tak niekto hovorí, že je... poloplný a kverulant hovorí, že je poloprázdny. A pritom je to všetko rovnaké, len pocity sú iné. A uhol pohľadu. Ale chuť sťažovať, aj keď nie je kverulant, má občas každý. Ja napríklad som mala teraz chuť sa posťažovať, lebo som sa dozvedela, že odborníci povedali, že máme málo rozprávať, lebo sa pritom ten koronavírus najrychlejšie šíri. Tak som si povedala, no tak dnes tu budem ticho. Neviem, vieš, či to vydržím. Ale už teda, keď som sa rozprávala, počula som, že ľudia naozaj sa radi sťažujú. Napríklad na to, že certifikáty musia ukazovať. Ja som videla v televízii takého mladého muža, policajt pýtal od neho ten certifikát, či je neinfekčný a on povedal, nemám. A prečo ho nemáte? Nechce sa mi. A z druhého zase pána povedali, že ukážte nám certifikát, tam povedal, neukážem, ukazoval som, keď som bol malý. No, to, mne tiež sa... hovorila jedna známa, že išla po parku a zrazu spoza kríka vyskočil jeden chlapík a ukázal jej taký certifikát, že sa zvrtla a utekala domov. Ale... No vidíš, mne to volá, kedy tiež ukazovali, keď som bola mladá. Ale už niečo. Ale už teraz... Ale to sú takí, čo testujú takto ženy, no. Jednu, keď takto testovali, tak začala kričať, hurá, on sa tak zlákol, že ušiel. Takže sa stáva všeličo, ale na čo sa sťažovať však, lebo nenakrúca sa, nepracuje sa tak, ako by sa malo, nesmie sa cestovať. Má to jednu pozitívnu črtu, podľa môjho názoru, no. Že sa vytvára vlastne taká tieňová vláda už zo smerákov, takým neštandardným spôsobom, že vo väzení. Ja aj to áno, no. Áno. Tam už sa aj plesy budú organizovať, to som tiež niekde tam dostala. Tam budú mať sídlo no. Teraz. Ako. Ale viete, čo si ja myslím, že ono to aj má taký logický vývoj, to sťažovanie sa, že čím je človek starší, tak kadejaké neduhy, choroby, no tak tá téma tak nejak prirodzene, nie? Ja, že sa... Je to priama úmera. Ale tak by som povedal, nie, že čím je človek len, čím je človek starší, ale čím sa človek má lepšie, tým viac sa sťažuje. Aj to. A ešte si pamätám, na túto tému mi to prišlo na um, že kamarát môj dobrý Petr Novotný mal takú teóriu, aj mi to povedal, vyskúšaj si to. Ak chceš niekoho naštvať, povedz mu, že sa máš dobre. Že, no. Nie, lebo tieto otázky, ako sa... Joj, neviem čo. Tá kamarátka sa spýtala, dlho sme sa nevideli, ako sa máš, tak som vyskúšala, hovorím, vieš čo, výborne. Ja sa tak dobre teraz mám, skvelé, všetko mi ide. A ona sa na mňa pozrela a povedala, ale no tak, mne predsa nemusíš klamať. Viete, že oni to ani nechcú počuť, že ani neverila. Lebo, ja mám kamaráta a ten zase už roky odpovedal takto, ako sa máš, vynikajúco a neustále sa to zlepšuje. No to... A ona to hovorí, no teba musia strašne nenávidieť. No, tak to...